Pozrite sa, strana Sloboda a Solidarita bude postupovať tak, aby bola autentickým zástupcom liberálnych názorov na Slovensku a naozaj odpoveď na otázku, či sa pridáme k tej dvojkoalícii Olano a Nova, alebo zvolíme samostatný postup, dnes ešte nie je uzavretá. Chcem z tohto miesta povedať, že sme boli informovaní o tomto kroku od našich partnerov. My dlhodobo spolupracujeme a pokladáme to za logický a za správny krok, toto spojenie dvoch subjektov, ktoré majú podobné videnie sveta. Je tam jeden subjekt, ktorý má trochu problém s preferenciami, ktoré sa pohybujú, ja neviem, na úrovni 2 alebo 3%. To znamená, myslíme si, že je to taký dobrý prvý krok smerom k verejnosti, krok týkajúci sa spájania opozičných pravicových síl. Vieme veľmi dobre, že verejnosť veľmi volá po spájaní, to znamená, tento krok si myslím, že treba oceniť a to, či tá koalícia bude nakoniec širšia z tohto miesta, osobne si myslím, určite sa nerozhodne skorej ako niekedy na jeseň.